Na uliciach Studenohorská a Bakošova v Bratislave sú 8 podlažné obytné domy pod označením BANKS1/L s 32 bytovými jednotkami. V týchto domoch sa nachádzajú pôvodné pomalé bubnové výťahy s vysokou spotrebou elektrickej energie. Vo vchodoch Studenohorská 33 až 35 sa vlastníci bytov rozhodli pre nové výťahy. Pôvodné bubnové výťahy sa rozhodli nahradiť trakčnými výťahmi, ktoré majú pri vyššej nosnosti a rýchlosti nižšiu spotrebu elektrickej energie. Nízku spotrebu zabezpečuje bezprevodový nemecký stroj od renomovaného výrobcu Cilabec. Nízkej spotrebe napomáha to, že kabína výťahu je vyvážená protiváhou. Výťah novej generácie má zabezpečený monitoring, hlasové správy a automatický dojazd pri výpadku prúdu.